Môžeme sa opýtať, aké zvyky na Veľkú noc dodržiavate a koľko vás tak finančne vyjde Veľká noc pri nákupoch? No, zvyky, robím si syrek mliekový, ten mesový a len tak kus pre psíka a pre seba. Čím to zvyknete? Vodou alebo voňavkou tak decentne? Ale voňavkou samozrejme. Nejaký ten pohárik, ten štamperiček. No, ne, tak rekreačne. Aké zvyky doma dodržiavate? Čo manželka chystá na veľkonočný stôl? Také tradičné? No, tradičné také ľahšie trošku, lebo sme boli poučení z minulosti. Aj vekom trošku. Také všeobecné, také len také obyčajné dni, ale také trošku sviatočné, akože. Už ma to prešlo. Keď som bol mladší, tak hej, teraz nie. Vy pôjdete? Ja určite nie. Aké zvyky doma zvyknete dodržiavať? Čo máte na tom veľkonočnom stole? Tak myslím, že tie klasické východoslovenské, alebo aj celoslovenské záležitosti, napríklad nejaká udená šunka, vajíčka, vajcový sírec a podobne. Najradšej som mal, keď som bol malý a keď som si pekne zarobil peniažky. No teraz, žiaľ Bohu, už mi len nalejú a neviem poliať viac ako 5-6 ľudí, pretože potom to zle dopadne. Hej. Ale keď som bol malý, dokázal som poliať aj 15, 16, 20 ľudí, hej, pretože tá kasička sa plnila a človeka to bavilo. No. Takže asi toľko k veľkonočným zvykom, tak by som povedal. No. No a samozrejme, každý sa teší na šunku, vajíčka, hrudku, sírek a tak ďalej. Aj na nejaké to hriatvo, tak poviem po východňarsky. Takže prajem všetkým veselú veľkú noc a veľa vody a...